A sme pod veľkou homoľou. 5 minút do cieľa, ale čaká nás posledný kopček. Teda dúfam, že je posledný. A sme hore. A užijeme si parádny výhľad. Za chvíľu máme západ slnka. Tak poďme na to. Eli, ideme? Áno. Tak sme to zvládli parádne za nejakých 55 minút po červenej dole z parkoviska pri Zochovej chate.